Kamaráti, kamarátky, zaoberáme sa tým, ako konštruovať správne vtip. Napríklad, že... David, máš obľúbený vtip? Vieš čo, keď som malý, môj obľúbený vtip bol 3 kamienky sa hrajú na štrk. Kamaráti, kamarátky, 3 kamienky sa hrajú na štrk a kompozícia tohto vtipu sú, že vlastne, že jeden kamienok tiež sa môže hrať na štrk, 2 sa môžu hrať na štrk a 3 to... Keď sa 3 hrajú, to už je štrkovisko. No, takže toto je jedna konštrukcia vtipu. A druhá je taká, že ľudia sa z niekoho vysmievajú, hej, z nejakej vrstvy obyvateľstva napríklad. Z pisákov, alebo že majú inú farbu pleti, alebo že si odfarbia vlasy. Napríklad, že prečo má blondinka nad postelou napísané ach. Vieš, David? Aby večer nezabudla text. Aby večer nezabudla text, čiže tuto by sa dalo hodnotiť ako vtip tak mierne sexistický, mierne namierený proti určitej vrstve obyvateľstva a v neposlednom rade aj tam také akože handicap, hej, spája s tým. Takže to... Kamaráti, ja mám teóriu takú, že vtipy sú preto vtipné, lebo nám dačo v hlave spoja. Nejaké dve úplne rozdielne veci nám prepoja a my, že aha, mám taký moment taký, že aha, takéto porozumenie a sa zasmieme z toho. Že, čo má spoločné paradajka a radiátor, hej? A proste povieš, že čo? A ty, že aha, a sa toho smeješ. Takže kamaráti, kamarátky, keď viete, čo má spoločné paradajka a radiátor, čakáme na vaše príspevky, môžete nám posielať vaše obľúbené vtipy a my ich spracujeme v rámci youtuberského seminára. Ahojte. Ahoj.